Opozícii chýba jednota politických strán, akú má Robert Fico. Ak by voľby dopadli ako podľa posledného prieskumu, súčasná koalícia by dosiahla v parlamente iba 63 sedadiel, pričom pre ústavnú väčšinu potrebujú 76. Fico by teda nedokázal zložiť vládu ani s pomocou Hlasu alebo Republiky. Čo sa týka opozície, vyhralo by Progresívne Slovensko. Spolu s SAS a demokratmi by dosiahli 60 sedadiel, to znamená, že ak chce Progresívne Slovensko zložiť vládu, bude musieť spolupracovať s KDH alebo Hnutie Slovensko. Moju nedôveru voči KDH som už vyjadril v predošlom videu, spolu s argumentami, prečo KDH môže poškodiť vládu Progresívneho Slovenska. Druhým problémom je Hnutie Slovensko. Podľa daného prieskumu by Progresívne Slovensko mohlo zložiť vládu s SAS, s demokratmi a Hnutie Slovensko, pričom by zabezpečili ústavnú väčšinu. Keďže je to ale dosť tesné, reálnejšia možnosť je vláda PS, SAS, Demokrati, KDH a Hnutie Slovensko. Medzi súčasnou vládou Smeru a potenciálnou vládou Progresívneho Slovenska je však jeden veľký rozdiel. Na rozdiel od Progresívneho Slovenska, Fico má absolútnu kontrolu nad svojou vládou. A aj keď sa občas tvária, že sa vedia postaviť na zadné, po chvíľke sa vždy zase zaradia naspäť do rady. Toto by podľa mňa pri KDH alebo Matovičovi nebolo možné. KDH kvôli svojmu náboženstvu a Hnutie Slovensko, lebo sa už viackrát preukázali ako nespoľahlivý partner. Príkladom Matovičovho zlyhania je pomerne dosť, avšak pre mňa sú dôležité tieto dva príklady. Prvým je hlasovanie dvoch poslancov jeho strany za zmenu ústavy. Celá strana tvrdila, že nebudú za zmenu ústavy hlasovať, no nakoniec sa títo dvaja rozhodli pár minút pred hlasovaním zmeniť svoj názor, vďaka čomu mala vláda presný počet hlasov na schválenie zmeny. Druhý príklad sa stal počas hlasovania o schválení vydania Fica do väzby. V tomto prípade hlasovali proti dve členky jeho strany, pričom práve tieto dva hlasy mohli rozhodnúť o vzatí Fica do väzby. A i keď ich následne vylúčil zo svojej politickej strany, škodu už nešlo zvrátiť. Za zmienku tiež stojí jeho neustále hádky a uražanie hlavy Progresívneho Slovenska Šimečku alebo celkovo opozície. Čiže Igor môže robiť svoje scény v parlamente, kde dáva handry na sedačky strany Hlas, alebo môže provokovať členov strany mafiánov, no nič nezmení na tom, že nakoniec ako spojenec nie je spoľahlivý. A súhlasím s názorom, že Matovič je dobrý v opozícii, kde si môže vykrikovať koľko chce, no do vlády nepatrí.